Prajem všetkým šťastné veselé Vianoce, aby ste mali doma pohodu a krásne chvíle s rodinou. Všem přeju veselý Vánoce a hodně sněhu. Doufám, že bude. Ahoj lidi! Chci vám popřát všechno nejlepší do nového roku a krásné prožití vánočních svátků. Držte nám palce! Já bych chtěla popřát všem českým a slovenským fanouškům, co nám drží palce, pěkný, pohodový svátky a všechno nejlepší do nového roku. Hlavně zdraví tady. Šťastné a veselé Vánoce od českého týmu. Krátky a veľa pohody a hlavne veľa darčekov. Šťastné a veselé Vianoce prajem všetkým fanúšikom biatlonu a do nového roku veľa zdravia, šťastia a príjemné chvíle pred televízorom alebo pri nás tady na trati. Všetko dobré. Tak prajem všetkým fanúšikom šťastné a veselé Vianoce a aby do toho nového roku 2016 vykročili tou správnou nohou a hlavne, aby Vianočné sviatky neboli pre vás o zhone, míňaní peňazí a upratovaní, ale o pokoji, oddychu a fandite biatlonu. Po stromček všetkým želám hlavne veľa darčekov, aby ste nemali málo, aby ste mali viacej, a aby ste aj vy dostali veľa darčekov, aj vy, aby ste dali všetkým veľa darčekov, hlavne veľa zdravia všetkým.